že jednoducho na tréningu sme, keď sa postavila časomiera, tak sme sa spolu nerozprávali. Každá chcela zvíťaziť a dneska pozrime sa, kde je. Kde si ju dostala? No ja určite nie, ale hlavne sa bojou. Máš na to snahou. Ja si poviem, že hokejisti, áno, na ich bronzovej medaily mám veľkú mieru. Obrovskú, no. Tá motivácia. Tréneri varili parky v Ješuce, no bolo ich tam asi 30, tak samozrejme, že spadol, zobral zo zeme, dal naspäť. Jeden ten chlapec na to dodnes spomína, že my sme jedli parky zo zeme. No proste, boli to situácie, ktoré sa dnes už zažiť nedajú. Trošku iná debata, že? Ale však aj také treba. To by malo byť naše moto. Boris a Brambor, aj také treba. Dobrý večer vám želáme tuto s Borisom. Cheers, Boris, na zdravíčko. Čo tam máš? Vieš, ja tam mám, raz som inak povedal, som si vypýtal v bare alebo v reštaurácii, že poprosím si jednu jemne neperlivú. Čiže pohár poloprázdny, išiel si na to, pochopili ťa? No moc nie, samozrejme sa to stretlo s veľkým smiechom, ale tak aj tak sa dá. A dostal si, čo si chcel. Poďme sa podebatovať o tom, v športe celkovo je to veľká sinusoida, ten šport si myslím, raz si hore, raz si dole a konkrétne sa poďme pobaviť o tej smole v športe. Olympiádu si sledoval, bol si v podstate, mal si prvú radu hneď, lebo si tam bol v Pekingu. Michaela Šifrinová, sledoval si to určite? No, sledoval, a aj keď bolo tam samozrejme, že sme sa nedostávali na tieto podujatia. Ale áno, tu máš jednu z najlepších lyžiarok na svete. Často sa bavíme o obrovských úspechoch. A toto je niečo, čo k športu, tak ako si povedal, sinusoida, neodmysliteľne to k tomu športu patrí. Ale mňa vždy zamrzia takéto zábery a je tam strašne veľa kritiky, čo spravila zle, čo mala už po vojne každý generál. Ale ako bývalému športovcu, ja som si istý, že to máš rovnako. Toto keď vidím, tak mne je ľúto tých športovcov strašne. Lebo, a hlavne olympiáda. 4 roky na to dreš, obetuješ tomu strašne veľa. A tým nehovorím len o žieračky s kamarátkami a chatovice, ale reálne strava, denný režim a toto sa ti stane. No a toto nebolo jedinýkrát. V podstate vo všetkých disciplínach, čo bola, tak sa aj nepodarilo buď dokončiť, alebo jednoducho to nebolo dobré. A ako si povedal, mne je strašne bolo ľúto chudinky. Ako ona vyzerá, je sympatická. Tam má u teba body navyše. Dobre vyzerá. Ale pikošku mám jednu s ňou. Ty s ňou, spolu. Boli sme pozrieť na Kromplaci svetový pohár s Hosovcami, ešte s nejakými kamarátmi. A Peťa vlastne lyžovala tiež a boli sme tam v nejakom apresky, vyšli sme von a zrovna sme narazili na Michaelu Šifrinovú. A ja som prišiel za ňou, lebo my sme mali spoločnú fyzioterapeutku, ktorá sa o mňa starala, keď som mal operáciu bederného kĺbu vo Vejli. No a ona je fyzioterapeutka tiež, teda niekedy bola. Tak sme sa dali do rečí trošku a hovorím, som tu s kamarátmi a sme prišli pozrieť a pozbudiť, že či sa môžeme odfotiť. No a koho ste prišli pozbudiť? On však Peťu Vlhovú. Tak v žiadnom prípade, prepáč, ako normálne. Ani sa neodfotila? Neodfotila sa. Normálne sa otočila normálne a odišla. Normálne sa otočila a odišla, takže povedal som, že teda sme tu, že fandíme Peti a nie jej, tak, ale už sa štelovala, už chalani vyťahovali teda telefón a zrazu hodila 180 a išla preč. Normálne už postavená na fotku. Ešte nebola úplne naštýlovaná, ale sa otočila a chalani potom nakladali. No pekne si nám to zaradil tú fotku. Tak vďaka tebe máme takéto foaje, ako sa hovorí. Fopa. No ale to je zaujímavé, lebo však tak zle to registrujem, že o nich sa rozpráva ako o kamarátkach, nie? Že no, sú konkurentky, ale nie, že sa nenávidia. To myslím si, že zrovna o tomto nám môže povedať náš ďalší host, ktorého si poďme teda predstaviť. Vraveli jej, že je kukuričné dieťa, nakoniec naozaj skončila pri pluhu, akurát, že tom snežne. Vo svetovom pohári od roku 2000 zaznamenala 30 pódiových umiestnení. Na pódiu tak za ten čas stál častejšie ako Jožo Ráš. Že Jožo Ráša už nebudeme pozývať do tejto relácie. Vždy mala neuveriteľnú odvahu a drzosť na svahu aj mimo neho. Veď kto iný z krajiny princových halušiek by si ešte otvoril reštauráciu vo Francúzsku? No,
klobúk dole. Skvelá slovenská lyžiarka, víťazka pretekov svetového pohára v slalome, štvornásobná olympionička a vynikajúca športová komentátorka Veronika Veles Zuzulová. Veronička. Ahoj. Ahojte. Čau. Ahoj. Ahoj. Sadkaj si. Veronika. To je Boris. Ahoj. Áno, Veronička vie, lebo mala ataky voči mojej osobe. No a tak a? Naživo. Áno, aké? Nech všetci o nich vedia. O mužských neduhoch? Nevyhrávať olympijské medaily? Dobre, dobre. Keby som to nepovedala, by ju možno nezískali. Čiže nakoniec je to tvoja zásluha. No že chalani získali bronz. Veď každého Slováka, hneď, veď naši chlapci no, to hovorí. Našim fanúšikom teda, hneď, že ti to... Hneď, v živom, ja som nečakal absolútne, lebo ja som, dobre vieme, maximálny profesionál, takže... Dobre, no tak nie. Ale, jak si to formulovala tú vetu? Že a kedy aj chlapci začnú niečo vyhrávať? Alebo že či ma nemrzí, že len ženy všetko vyhrávajú? To bolo po tej zlatej medále. Kedy muži začnú nosiť medaile na Slovensku. Nosiť. No, však, to bolo vlastne... Kedy mi ich ženu požičajú. Vy ste mali vlastne živý vstup v Pekingu, áno, medzi zápasmi. Áno, áno. Komentovala, Veronika bola v štúdiu. A čo si robila v štúdiu na hokový zápas? Veď to bolo lyžovanie. A prečo som tam bol ja? Prečo ty si tam bol? Ja už neviem. Tam bol ten časový posun na vstávanie o 3 ráno. Ja už to nepamätám. Ale pamätám si tú otázku, ktorú som ti položila, zákernú? Pretože som si ju pripravovala. Áno, ale zabudla si dodať, že zákernú otázku. Ale tak moc ťa ani neprekvapila. No... ešte, že mi nevidíš dovnútra, teda, čo je. Dobre, vo viacerých smeroch. No, poďme sa, neviem, či si Veronika zasi postrehla, ako sme sa bavili o na začiatku tej Michaele a o tej smole v športe. My sa bavili, že Borisovi to prišlo, to aj mne. Ako si to ty vnímala? Ty nemáš city, jak to tebe prišlo možno prísť? Ty však ty si, ty máš počítačový čip. Ja? Že mne to prišlo ľúto a Brambor opakoval naučenie ITčkárske moje emócie. A ty si sa na to ako pozerala, ako bytosť, ako človek. Akože, ako keby som to mala zhodnotiť, tak tie emócie by som asi skôr jemu uverila, ako tebe, ty mi prídeš taký moc drsný. A akože rešpekt a tak, takže... Čiže ja nemám rešpekt? Ja to nemusím byť. Ako nemusíš? Zase? Nie, no, dobre, ako som to prežívala? Prežívala som to, akože ja som to prežívala, ani keby som súcitila s ňou, pretože ja som niečo podobné zažívala dlhé roky. A ja som vlastne, keď som prišla do Svetového pohára, boli to tie začiatky, kde vlastne sa ľudia mohli začať komentovať články v novinách a tiež som mala ataky na moju osobu a vnímala som to tak, že bola to pre ňu nová situácia a videli sme, ako sa s ňou nedokázala vyrovnať. Počkaj, ale čo myslíš, že bola nová situácia? Že proste takáto situácia, že ľudia na ňu až tak nadávali, mm-hmm. pretože doteraz môžeme povedať, keď sa pozrieme, že 60% jej vypadnutí počas jej kariéry bolo práve na olympiáde, tak nemôžeme povedať, že sú to momenty, na ktoré bola zvyknutá. Mm. A všetko išlo podľa mňa veľmi hladko. No a ty si spomenula, a my sme sa o tom často rozprávali, ten negatívny feedback, niekto povie, že však športovci musia byť na to zvyknutí. Krútiš hlavou a som rád, lebo to znamená, že budeme mať podobný názor. Sú to ľudia, ktorí neviem, že či sa dá na to zvyknúť, že niekto... Tu asi my dvaja máme iný názor, lebo ty si bol skôr od toho odosobnený a ty si to skôr bral tak, že to si netreba všímať. A ja som skôr zástanca toho, že mi to vadí. Keď to vidím teraz, vieš, ja nehovorím o sebe, ja už som mimo všetkého, ale mne to vadí, keď sa niekto k tým športovcom nespráva ako k ľuďom. Ty si to zažila na vlastnej koži. Áno, ja som to zažila na vlastnej koži, aj keď všetci mi hovorili, nevšímaj si to, ale vždy si to niekto z toho okolia všimne a vždy sa to ku mne dostane. A pán Brambor nemá kamarátov, vieš, že mu to nemá kto povedať. Nakoniec, ty si ten bezcitný. Áno, ja som ti to hovoril, on nemá, on tam ja má som... čip. Samozrejme, že keď som v nejakom mladšom veku, som to vnímal, aj som dokonca čítal nejaké tie komentáre a jednoducho mi to vadilo a som si s tým zbytočne kazil deň alebo kazil proste tréning alebo zápas, ale potom nejakými skúsenosťami jednoducho som to prestal nejak si všímať a reagovať na to a musíš to nejakým spôsobom odfiltrovať, lebo ovplyvní ťa to. To podvedomie ti tam zaberie a keď si to pripustíš, tak sa to ovplyvní. Veronička, tak teda naspäť k tebe. Ty si to ako mala? Ja som to mala tak ako ty. Mm. Nie, mňa to veľmi ovplyvňovalo, aj keď som si povedala, áno, hovorila som si, nevšímaj si to, ale jednoducho to tak nefungovalo.
zaujalo u mňa, že aj keď som sa snažila si to nevšimnať, vedela som, že to tu je, vedela som, že ľudia hejtujú, že ľudia nadávajú a tak akože zväzovalo ma to určite v určitých momentoch. Že na jednej strane chceš tým ľuďom dokázať a na druhej strane možno si aj myslela na to v tej príprave, že keď ti niečo nevyšlo, že bože môj, teraz budú náklady, alebo teraz som spravila niektorých zlých ľudí veľmi šťastnými a tak. Áno, ale tak ja si myslím, že sa to zmenilo, keď prišla Petra a boli sme už dve. Že sa to rozložilo. Áno, vtedy som mala ten pocit, že wow, konečne sa už neočakáva iba odo mňa, už sme dve, aj keď vždy som bola tá staršia, ktorá musela byť lepšia, ale ja som vedela, že, že dlho lepšia nebudem, proste Petra som vedela od začiatku. Hej, že videla si to v nej od začiatku? Samozrejme. A akože vtedy som mala pocit, že som mala, aj keď niečo dopadlo zle, tak som ju tam proste mala a všetko sa to tak inak som to prežívala, že naozaj bolo cítiť, že sa to rozložilo a že je to všetko úplne inak vnímané. Ako to fungovalo teda? Boli ste kamošky, ale podpichli ste sa, alebo boli ste konkurentky, ale vedeli ste sa o istých veciach porozprávať? Aký bol váš vzťah s Peťou? Náš vzťah práve, že si myslím, že bol taký neštandardný na slovenské pomery a preto si myslím, že veľa ľudí to aj obdivovalo tým, že samozrejme boli sme konkurentky, ale zase ja som vedela, že v nej vychováva sa moja konkurencia. A takisto som si ju zobrala k sebe, bola u mňa vo Francúzsku, kde sme spolu trénovali kondične, čiže takisto sme trénovali spolu aj na lyžiach potom, aj na hoteloch, keď sme bývali, aj na pretekoch, stále som bývala s ňou na izbe, čiže brala som ju ako kamarátku, brala som ju ako niekoho, čo som cítila, že proste nasávala všetko, čo sa len dalo. Lebo ale bola taká učenlivá, hej? Akože áno, ale tak zase Petra, ona je veľmi súťaživý typ, čiže to bolo také, že my keď sme boli na kopci, tak sme boli akože veľmi tvrdé súperky, že jednoducho na tréningu sme, keď sa postavila časomiera, tak sme sa spolu nerozprávali. Každá chcela zvíťaziť, každá chcela byť rýchlejšia. Kurni, čo to znamená v lyžovaní, že tvrdé súperky? Čo ste sa zrážali mimo dráhy? Nie, ale tak tým, že išli ste naplno. Išli sme naplno, no, a potom sme normálne, sa nevšímali, nie? Sme si jedna druhú. No, potom si to rozoberali? Čo ja viem, po tréningu prišli ste znova na byt alebo na hotel? Nie, mi tam nebolo čo, tam za nás čas rozhoduje a každá potom si čiže jedna z vás išla okolo tej druhej, takým spôsobom. Tak zase až tak to nebolo, ale áno, boli to také zaujímavé časy. Tie mikrosľuboje asi, že? Áno, ale tak mňa to strašne posúvalo, pretože ja som vedela, že ja už predsa len nie som najmladšia a predsa len už aj to moje telo je unavené. A mala som tam tú nemotivovanú Peťu, ktorá ma proste tlačila vždy za nejaké tie svoje hranice. A dneska pozrime sa, kde je. Kde si ju dostala? No ja určite nie. Ale samozrejme. Hlavne sa bojou. Máš na tom hlavne obrovskú mieru tam, kde je. No, to neviem. To si treba takto hovoriť. Je to tak? Aj keď to nie je pravda. Je to tak. Nie, ale zase poviem si, že tí hokejisti. Veľa ľudí to tak vidí. Ja si poviem, že hokejisti, áno, na ich bronzovej medaily mám veľkú mieru. Obrovskú, no. Tá motivácia to. Ale vy máte niečo spoločné. Konečne, Borisko, s niekým máš niečo spoločné. Ty komentuješ lyžovanie, hokej, keby ste náhodou nevedeli. Ale máme tu aj Veroniku pri komentovaní, tak poďme sa na ňu pozrieť. Prvé kolo slalomu, ideme na to. Po štarte. Ja sa nemôžem počúvať, to je rovné. Inakže to nie je príjemné. Ja to neznášam. Počkaj, a toto je tvoj pretek, hej? Čiže oni ti dali GoPročku proti. Počúvať. Toto ja napríklad pri hokejových zápasoch nerobím. No, vidíš to? Toto je prehliadka trate, áno? Mm-hmm. Počas tohto tu, čo to ide, lebo nerozumiem stále, že čo to tam. Nič z toho nemám ja. Červená, modrá. Ja ako človek, čo stal raz v živote na lyžiach z tohto konkrétne. Nič nemám, len vidím modrá, červená. Áno, tak. A tam je brána, tam by som strieľal. Kde si? Zadu bola. Tam by to by si možno netrafil. No. Ale poďme sa teraz baviť o tých tvojich začiatkoch. Teda. Lebo ja som si osobne myslel, že si z takého stredného východu, z Mikuláša, a ty si v podstate v Bratislavi. A ako to vlastne môže fungovať, že Bratislavčanka je profesionálna lyžiarka? To mi nejde do hlavy. Môže to fungovať, keď sa narodíš. Tak toto môže fungovať, aha. Keď sa narodíš v rodine, také, akej som sa ja narodila.
A neviem, tak môj otec bol skialpinista, potom bol lyžiar. A jednoducho k športu nás viedol so sestrou od začiatku. Hrávali sme aj tenis, aj sme lyžovali. Ale tenis sa mne osobne veľmi nepáčil. A každý deň ráno semering, po obede naspäť. Fakt? Na tej favoritke, hej? Áno, hranice. Deti, lahnite si, aby sme nemuseli stať v rade. Lahnite si, že vám niečo je, že sa necítite dobre. Áno, takto? A prečo ste išli na lyže, keď vám nebolo dobre? No však to už bolo na ceste naspäť. Ja, tak, aha, a dobre. Už sme chceli byť doma a vtedy hranice čakalo sa. Tak sa normálne predbehli a vy ste museli, o maminko, tatinko, zle bije. Tak ale to muselo byť aj akože pre rodičov veľmi nákladné, nie? No, ono to bolo tak, že sa striedali rodičia. Vieš, že jeden deň sa išlo na aute jedného rodiča, že vlastne tí rodičia si striedali auta a jeden tréner bol, alebo dvaja a všetky deti. Počo, ale to klobúk dole, dobre, nákladné, ale ten čas. No. Však všetko, ale tak tiež. Dieťaťom, no. Akože jasné, že však, nemohlo všetci, to stáť pár korún, rozumiem. Že toto už není to, že dal by som svojmu dieťaťu všetko, ale toto už je ozaj, že realita. Že o 6 ráno vyrážam z domu, aby som o 8 bol na svahu. A koľko ste tak mali tréning v tomto veku? Podľa mňa sme chodili aj 4 krát do týždňa. Ty brde. No a hodinovo, časovo? Od rána hneď vlastne ako sa otvorilo, tak sme začali a väčšinou tak do obeda sme lyžovali. Niekedy aj dlhšie. A potom sme vždy, ono to bolo tak, že sme išli. Ocino nás budil vždy na rovnakom mieste, kde sme mali pripravené vlastne raňajky, chleby od mami. Akože v aute vás budil, hej? Áno, v aute, tam sme sa naraňajkovali za jazdy, prišli sme tam, odlyžovali sme, potom sme mali zase narobené chleby na cestu späť, takže sme sa potom vlastne najedli po ceste späť. A pobuvinkali ste a to je ako... No dobre, ale teraz, kde mi tam zapadá škola napríklad? No škola, tak škola hrou bola. Škola hrou. A čo tie kukuričné deti? To by ma zaujímalo. Sme sa... Kukuričné deti, to bol horor. Pri... Áno? Áno. Deti z kukurice sa to volá. No čak, tuto máme z hororu jednu herečku. Počkaj. Prečo kukuričné deti? Lebo pri tej predstavovačke sme sa bavili, tak vás nejako volali? Alebo kvôli čomu to bolo? To bolo kvôli tomu, že, ako som už povedala, boli sme prvý bratislavský klub, ský klub Bratislava, čo vlastne založil môj otec spolu s trénermi. A keď sme prišli na preteky, tak často sa stávalo, že sme skoro všetko vyhrávali. No a oni vlastne neboli veľmi nadšení a povedali, že čo my z kukuričných polí chceme. Tak preto to teraz mi to prischlo, kukuričné. Takže všetci, Mikuláš a Vlhovci, Dubovský, tak to vás volali, hej teda. To nie, oni vtedy ešte neboli, pre Boha, veď si dievčatá sú oveľa mladšie. Ja viem, ale myslím ako z toho regiónu. Áno, áno, môžeme to tak nazvať. Predtým, ako prejdeme k tým úspechom, mňa zaujíma to, lebo mňa strašne baví tá cesta. To, ako si povedala, že koľko sa rodičia museli obetovať, nielen teba, ale aj iných detí. Koľko detí sa reálne živilo tým lyžovaním? Lebo je jednoduché teraz povedať, že tvoji rodičia zainvestovali ten čas a peniaze a energiu správne, ale asi to nie je všeobecné pravidlo, že všetci, čo sa takto obetujú pre svoje deti, dokážu to, čo ty. Nie je to pravidlo, veď keby to bolo, asi by to bolo ľahké. A robil by to asi každý rodič. A robil by to každý, áno, to je pravda. Ale neviem, prečo to takto. No, ale zostala si v kontakte s tými deťmi? Áno, veľmi veľa a hlavne stretávame sa aj, robíme stretnutia z toho ský klubu Bratislava. Uh-huh. A vlastne, čo je podľa mňa také, že aj keď z nich možno nestali svetoví lyžiari. Poď do toho, toto bude baviť. Ale proste tie zážitky, to prespávanie v stanoch, na Brnčalovú chatu sme išli do zmrzlej, tam ocino nechal deti samé v stane spať, išiel dole pre vodu, opil sa na chate, potom sa vrátiť naspäť a dnes, keď na to spomínajú, tak si povedia, že to prčiť, ale ty si to vieš to predstaviť, že aký je, že ty si vôbec nemyslel na žiadne riziko, že proste ty si išiel svoje a tí deti spolu s ním. A jednoducho tí deti majú také spomienky na to všetko, že to sa proste nedá vymazať a aj pre mňa každý sa ma pýta teraz, že no ale nebolo to ťažké, neviem, ale na čo by som ja spomínala, keby to všetko bolo ľahké, že proste to sú také momenty a to tak spojilo tých ľudí, že proste
v tých stanoch, ako sme bývali, varili sme si spolu, jedli sme s Ešusou, jedli sme fakt, že jedlo, ktoré nebolo teraz všetci nejaké tie, no áno, treba si dávať pozor na, čo, na to, čo ješ. My sme tam jedli kadečo, potom tréneri varili parky v Ešuse, no bolo ich tam asi 30, tak samozrejme, že spadol, dal, zobral zo zeme, dal naspäť. Jeden ten chlapec na to dodnes spomína, že my sme jedli parky zo zeme. No proste, boli to situácie, ktoré sa dnes už zažiť nedajú. Ale máš aj syna. Žil sa volá, trojročný, že? Mm-hmm. Jezdil lyžiar už v podstate. Som videl aj nejaké, na sociálnych sieťach nejaké videá, takže ide v tvojom chlebiku. Akože nenútim ho, ani si nehovorím, že musí z neho byť svetový lyžiar, ale ono to tak prirodzene si myslím, že ide, že má otca trénera, ja vidí, že som stále tiež na lyžiach a proste je to súčasť môjho života a tak prirodzene sa pýta aj on na lyže. Pozri, aký spokojnočký. Jej. No, no ako to je v tom Francúzsku, to ma zaujíma, lebo malinký sa narodil vo Francúzsku? Áno. Čiže on by asi sa nemusel stretávať s tým, čo ty si sa stretávala. Možno nie, ale boli sme všetci v zahraničí, takže vieme, že tie začiatky v zahraničí nie sú jednoduché pre Slovákov. Či už jazyk, alebo mentalita, alebo čokoľvek. Tak aké ty si mala? Vo Francúzoch sa hovorí dosť, že sú, povedzme, uzavretejší voči ľuďom z iných krajín. Aké si ty mala skúsenosti s týmto? Mala som také isté skúsenosti, že ako keď som tam prišla, nemala som ten pocit, že ma vítali s otvorenou náručou, ale mala som možno výhodu v tom, že mám manžela Francúza. Čiže jednoducho potom som sa nejako dostala už medzi aj Francúzov, ale zase musím povedať, že už keď ťa príjmu, tak mi to príde také, že ťa už nenechajú v nejakom probléme alebo že sa môžeš o nich oprieť. Prišlo mi to také, že prišlo mi to možno priateľnejšie ako taký Američan, keď príde a s veľkou náručou víta, ale keď príde problém, tak už potom tam nikto nie je. Takže v tomto si myslím, že mi to takto vyhovovalo. Ale ty si mala, nemala si aj pohnutky vlastne reprezentovať inú krajinu ako Slovensko v lyžovaní? Pohnutky, to nie že pohnutky, ale situácia ma dostala do úzkých, že jednoducho som mi zakázali štartovať na pretekoch, som nemohla. A, Slováci? Áno. A vtedy to bolo tak. No tak tie problémy, čo tam boli niekoľko rokov, ktoré sa nikdy asi nevyriešili. A vlastne oni mi povedali, že keď nepodpíšem nejaké papiere, takže ma neprihlásia na preteky. A takže takto ma naťahovali pred Vianocami, to bolo, a medzi Vianocami. A potom ja som, že tak čo, musím, ja chcem lyžovať, keď mi tu nedovolia, tak čo musím, aké mám riešenie. No a potom to dopadlo tak, že nakoniec som ani neštartovala na dvoch pretekoch, na ktorých som chcela, a potom pred Svetovým pohárom povedali, že keď nám podpíšeš ešte tento papier, tak môžeš štartovať. A v tom papieri vlastne bolo, to bolo všetko také, že čo oni chceli, si tam napísali, a ja som mala so všetkým súhlasiť a všetko som mala podpísať. To ma zaujíma, aké sú to podmienky, lebo stále o tom počúvame a čo tam tým lyžiarom dávajú, lebo však Peťa opakovane poukazuje na to, teba si pamätám, aj s rodičmi, s otcami. Áno, obidve. Akože na to poukazujete. To sú také, ja to v tej mojej biografii tak dopodrobna akože vysvetľujem, ale tam išlo v podstate o to, že zväz mal nárok vlastne na tie, vlastne majetkom zväzu je tvoja kombinéza, tvoje oblečenie. Čiže ten zväz si on určuje, akých ty budeš mať na oblečení sponzorov. Uh-huh. A keď máš svojho vlastného, tak potom 10% vlastne odvádzaš tomu zväzu. A ja som vlastne na toto nechcela pristúpiť, pretože v tom problém bol, že mne ten zväz nezaplatil tú sezónu. Čiže ja tých sponzorov, čo som si našla, tak ja, keby som ich nemala, tak ja nemôžem lyžovať. Lebo oni vlastne si zobrali z toho, z tých pravidel len to, čo sa im páčilo, ale to, že tie krajiny severské alebo hoci ktoré iné, tie veľké zväzy, to majú tak, že ten pretekár ho to nestojí absolútne nič. Tak samozrejme potom, áno, je to logické, že ten pretekár im odvádza, pretože vlastne každého pretekára majetkom je iba prilba. Mm-hmm. Takže toto bol ten problém, že oni vlastne odo mňa chceli, ja neviem, či to nebolo dokonca 30%, a nie len 10%. Je zlízať smotanu, hej? Takže tak sa to nejako tam potom
No a ešte sa teda vrátim. Mala si teda ponuky z iných krajín, že aj si fakt, že rozmýšľala, že by si išla reprezentovať inú krajinu? Nešla by som. Mm-mm. Akože v tom momente ma to akože napadlo, že do keľu, ale ja chcem lyžovať. Ešte som bola mladá, ešte som mala všetko pred sebou, možno aj tie najlepšie roky. A nevedela som si to predstaviť, že čo ja, keby som to podpísala, tak za čo budem lyžovať. A zase na druhej strane som videla, že reálne oni naozaj ma neprihlásili na tie preteky. To znamená, že som videla, že to nie je len hrozba, ale že to bola vlastne realita. Čiže oni mali len sponzorov, ktorých ste vy doniesli? Nie, iba my sme ich mali, ako my sme si hľadali pre seba. Mm-hmm. Lebo vlastne on stále tak teraz funguje. Petra funguje stále v tom režime, ako som aj ja fungoval. Akože Petra sponzorov, ktorých má, tak vlastne sú to jej osobní sponzori, nie sú to sponzori zväzoví. Takže ono vlastne to ešte stále pokračuje. Dobre, sú to jej sponzori, ale tie peniaze idú... Jej. Tie idú jej. Áno. Čiže nepodpísala tú zmluvu, ktorú teba tlačili, aby si podpísala? Akože to vtedy, to už sa potom celé zrušilo. Aha, to už zrušilo. Neexistuje. Okay. Mm-hmm. To akože po zime sa to zrušilo a to potom... Mm-hmm. Lebo vtedy sa to dotýkalo len mňa, no ale postupom už sa to potom dotýkalo aj bratov Žampovcov, potom sa to už dotýkalo aj Petri a už to potom išlo. Že viacej ľudí začalo bojovať proti tomu. Presne tak. Ešte ma zaujíma, ako to je s nejakými tvojimi rituálmi, alebo... Prečo sa smeješ? Ja som sa na Mori sa pozrel. No, áno. Mala si nejaký rituál pred pretekmi, alebo čo sa zakrývaš? No, my máme takú rubriku. Áno, však ja čakám. V našom podcaste, že sex pred zápasom. Áno. A ako to je v tvojom prípade, že sex pred pretekmi? No, tak ja vám to kľudne vysvetlím. A... Pozri, jak spozornil. Však, lebo som čakal, aká bude reakcia, preto som sa chvíľ. No, poďme na to. Ja som mala to veľké šťastie, že som mala... Kedy som chcela. Nie. Áno, áno, to presne k tomu smerujeme. Aha, ty si aký veľký prorok. Že ja som mala trénera aj manžela v jednej osobe. To znamená, že ja som mala možnosť si to vyskúšať aj na tréningu, aj na pretikoch. A že, ako to funguje? No a? Ako to? K čomu a dospela som k názoru, že nerobilo to žiadne zmeny. Preto by som sa teraz ja vás opýtala. Že ako ste to mali vy? Poďme na ten puk pravdy. Nie. Lebo chcem pekne odpoveď. No, lebo ale počkaj, ešte sa vráťme k tebe. Nie, že vraj muži to majú inak, tak preto ma to zaujíma. Jasné, lebo my odvádzame všetku tú robotu, jasné, že to máme inak. No, tak to, čo, ty si mala unavené nohy, z čoho? No však, tak, ale tak to ide zlým smerom nejaký, potom. Máš zlú partnerku potom. Nejaký pocit si... No, pocit, no. Že, či si cítila nejaké ťažké nohy, alebo či si nie. Vôbec nič... Ako, ne, či bolo, či to, nebolo, nič sa nezmenilo. No a ty, Boris? Áno, Boris. Áno, ja som mal ťažké nohy. Ja som to vyskúšal raz, sa priznám len. A to nebolo nič pre mňa. Ja som sa cítil unavene potom. Vyflusnú to doslova. No, tak a dáva doslova. Mi to zmysel. Dáva mi to zmysel. Preto hovorí, že muži tam majú doslova to... Ale nie je to zaujímavé, lebo pýtame sa športovcov rôznych a nikdy sme to nerozdeľovali muži, ženy, vidíš? Musíme spraviť štatistiku. A ty? Aha, ešte stále, či mne sa dostaneme? No tak, ja som s tým nemal problém, ale ja som to mal tak nastavené, že bola to skôr taká, ako keby taký doslova rituál, že keď sa mi darilo v tom zápase, tak som zopakoval aj pred tým ďalším zápasom to... tú istú rutinu, alebo to je rituál. Aktivitu. No potom, keď sa ti nezadarilo, tak čo, ďalších 10 zápasov nebolo nič? No nie, to potom som... No nie, zase sa tak... Možno jeden zápasov vynikal, a potom sa k tomu znova dostal, aby som naštartoval znova tú pozitívnu sériu. Tuto máme 3 puky. Áno. A vidíš ich všetky? A pod každým pukom sa schováva jedna otázka, takže vyber si puk pre seba a vyber puk pre nás a prečítaš otázku a zodpovieš na ňu. A my tiež. Dobre. Fúha, to bolo reálne zamiešané. Nech sa páči, ideš prvá. Že aký šport by som si zvolila, keby som nemohla robiť ten, čo som robila? V krátkosti. Aha. No, skús. Tenis. Lávou ale rukou. Ty si nám v zákulisí rozprávala, že ty, sme sa bavili, ako držíš hokejku, tak držíš hokejku na ľavú stranu, ako ja s Borisom. Hádžeš
loptu alebo píšeš pravou rukou, ale tenisovú raketu držíš v ľavej. Tak toto mi vysvetli. Pretože keď som bola malá, vedela som hrať obidvomi. A vtedy ma trénoval jednu dobu Peter Vajda, to je vlastne brat Mariana Vajdu. A on povedal, že jednoducho laváci to majú v tenise lepšie a jednoduchšie. Teda nie tak doslova, ale že je to výhoda. Tak vlastne som sa stala takou lavačkou. Ale zase... A backhand máš obojručný, či? Jednoručný. Takže to ľavou a jednu aj druhú stranu. Áno, ale zase neviem podávať, pretože kameň nedokážem, dokážem ho hodiť ľavou rukou, ale nie tak, ako keď ho hodím pravou. Čiže keď hrám tenis, tak podávam stále zo spodu, ako keby som normálne zahrala forehand. Aha, zaujímavé. Mariam? No. Ktorý zo súperov vás najviac vytáčal počas kariéry? Asi Matt Cook. Matt Cook, to bol taký, vo Vancouveri hrával, a to bol taký špinavý hráč, malý a strašne hral zákerne a špinavo, a aj sa mu to vypomstilo veľakrát, že tým, že ho niekto zmastil, alebo teda strašne veľa suspendácií mal vo svojej kariére, takže on bol taký, taký zmrt, by som povedal. Už sa človek na neho pozeral, tak už mu, aj som počul, že ani v kabine ho nejak nebol nejaký obľúbený, takže tento my, jak sme hrali za Minnesota, tak sme strašne veľa zápasov odohrali proti Vancouveru, a to bol taký hajzlík, to jeho nikto nemusel, hej. Úplne. Ktorý film si videl najviac raz v živote a prečo? Môže byť krátky film. Harry Potter. Čo? Ja nepozerám film. Fakt? To si s manželkou pustíme niekedy začiatkom októbra. Končíme niekedy vo februári tie všetky tie časti, lebo to pozeráme tak na 10 krát jednu časť, lebo zaspíme pri tom. Takže je to fakt také dobré, lebo ja som ani moja manželka to nevidela. Neviem, nikdy som to nevidel celé. Ale už keď ide tá úvodná zvučka, tak to je pre mňa, neviem čo mi na tom, ale to je pre mňa taká nedelná pohoda. Niekto má Poirota, ne? Staršia generácia hlavne, nedelu po obede. To poznám, to keď ide u nás doma, musíme po špičkách chodiť. Áno, že? To sa zaspáva vtedy, to aj... Rôzne. No a čo ty pozeráš? Ja pozerám tak rôzne športové dokumenty, to musím povedať, že... O história? Nie, o športovcoch, akože také tie insight. A len skutočné udalosti. Hej, takže letecké katastrofy. Na... To zase nie, ale áno, nie som nejaké seriály, alebo tak na to nie som ja veľmi. Nie si Harry Potterovka. Teda si už prečítala som si Harry Pottera, ale áno? Film som nie... Hej, prečítala som všetky knihy. Vzdelaná, sčítaná čitateľka. A máme tu takú zaujímavú zábavičku. Boris sa mi sťažoval veľmi, že by sa chcel naučiť štrikovať. To je tvoja obľúbená činnosť. Ja som sa ti sťažoval. Nie, sťažoval, ale teda je to aj tvoje hobby. Ja myslím, že tento svetlík si pekne už štrikovala. No, samozrejme. No a ja tu mám také pakšamenty. Borisko. Pozri, a aký je pripravený tento pán. Čo s tým? No, počkaj, toto si necháme. Tieto si zoberiem ja? Nie, tie daj je Boriskovi. Nie, ja mám pre Borisa špeciálne. Počkaj. Aha. Však tieto sú dobré, však tie sú najväčšie z nich. Čo to znamená, pozri, že? Však toto sú golfové palice, to dobre viem, mňa neoklameš. Zahoď to preč. No tuto nejdeme hrať golf. No, tak poď nám to vysvetliť. Idem vám to vysvetliť. Tak teraz no, musíme nájsť... Ja... Počkaj, ale ty reálne... Ale však ty si toto robil, nie? Však... No, ja som neštrkoval na škole nikdy. Nie? Ty ako aj... Čo? Podľa toho... komentovania, veľakrát, keď sa tam nič nedieje, tak ty si môžeš aj poštrikovať. Nie, odkedy som mama, už neštrikujem, už nemám na to čas. A čo si, čo máš, aké vytvory? Tak mám kadejaké. Čo myslíš, môj syn chodí v čom oblečený? To je jediný, čo mi na to nemôže nič povedať. Že mama, bol, hej, že mama je to hrozné, neoblečím si to, takže to je ten, to vieš. A je to taká psychohygiena, nie? Ako, no, až možno aj bola vtedy. Na to som to mala. Hej? No. Vidíte, tu som, máte len hladko. No, ja by som... To musí byť skvelé inak. Muž musel byť nadšený, podľa mňa.
Áno, je to veľmi sexy. Práve, že antisexy by som povedala. Nie, o to nejde, ale žena, ktorá je zabavená, nič ti nehovorí, nič ti nezakazuje, tá sa pavká niekde, to, ale si bude musieť doma naučiť. Ale my sme ti tiež niečo uštrikovali. Ja. Mám pre teba takú našu Borisa Brambor čapicu. Tak myslíš, že využiješ? Ale tak v zime, teda ty si... Pošlem vám fotku, dobre? To by bolo inak super. Pošli. Ďakujem. Ja ju nosím, len je strašne teplá, takže ono je to naozaj, že do zimy. Ale akože tak vy štrikujete lepšie ako ja. Ale na tomto sme si dali záležať zase. Tak to vidím. Veronika, ďakujeme veľmi pekne, že si prišla a bola si našou hostkou, našom Borisa Brambor a nech sa ti darí, hlavne to zdravíčko a nech mali ide jak píla na tých lyžiach ako ty. Takže ďakujeme veľmi pekne. A ja vám ďakujem za pozvanie. Bolo mi s vami príjemne. Áno? Áno. Trošku iná debata, že? Ale však aj také treba. Tak presne to hovoríme my. Preto sme tu. Lebo aj také treba. To by malo byť naše moto. Borisa Brambor. Aj také treba. Však to je super. Ďakujeme, Veronička, veľmi pekne. A ja ďakujem. No a vy, naši diváci, nás pozerajte znova o týždeň. Ďakujeme veľmi pekne a my s Borisom ideme typovať. No máme tu typovačku. Ideme najprv typovať tiket Brambor. Ja mám pre vás pár zápasov. Začneme Premier League. Máme tu Everton proti Manchester United. Ja idem do dvojky. Verím tomu Manchesteru. Vždy sa mi páčil tento tým. Ronaldo, verím, že sa trošku pozviecha po tom hetriku. Takže idem na tú dvoječku a poďme Manchester, ako sa hovorí. Máme tu druhý zápas, Manchester City, ktorý hrá doma proti Liverpoolu. Liverpool chce vyhrať ten titul. Ten kurz 3,35 je trošku vysoký na nich, ale ja si myslím, že pôjdu do toho so všetkým, čo majú. Takže chcú vyhrať titul a verím, že vyhrá Liverpool a ten 3,35 kurz bude na tiket Brambor. To znamená, tu nie je tam. No a poďme na trošku zápas iného súdka. Máme tu Octagon, máme tu veľmi sledovaný zápas. Je tu David Kuzma, ktorý bude pred domácim publikom v Ostrave a bude bojovať proti Kníže Monster. Veľmi zaujímavá prezývka. Je to 44-ročný borec, takže on má veľa skúseností, ale David Kuzma je favorit. To znamená, dal by som teda jednotku. Je tam 1-3 kurz, takže myslím si, že ho dá dole. To je slabovský typ. A tento špeciálny zápas si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať stávkové kredity. Na výsledný kurz mám 8,01. Za 30 eur by som vyhral 240 eur a 40 centov. Takže tiket Brambor. Majte sa. Dobre, tak sme sa pobavili na tom hroznom typovaní. To je... doslova 30 eur vyhodených von oknom, takže ak reálne poďme sa teraz baviť. Southampton Chelsea, Marian, to je jednoznačná dvojka s kurzom 1,75, si myslím, že Chelsea je Chelsea. Maroško, poďme do Turecka, ja idem do Turecka. Fenerbahçe Galatasaray. Pri týchto, ja stále dávam na domácich pri týchto derby obrovských. Jednotka, kurz tam je myslím 1,91. To mne stačí. Dobre vieš, že ja som veľmi rozumný, rozvážny a konzervatívny typer. Jednotka. No a poďme na Octagon, rovnako ako ty. Ja som si vybral tento zápas, avšak Kozma, ale Kníže Monster, však to je najlepšie meno. Kozma sa ako volá, Maroš? David. Ale prezývku. Rúžový panter. Kníže Monster, to je prezývka, takže jednoznačná dvojka tu a dokonca on ho už aj porazil, tohto rúžového pantera. Podľa mňa inšpektor Kluzo ho dá dole. No, práve preto a Kníže Monster je môj inšpektor Kluzo a práve preto tam bude dvojka. Aký tam mám kurz? Ja si nepamätám, Maroš. 3,32. Tak asi som jediný na svete, k tomu verí, ale napriek tomu je to jednoznačne dvojka. Čiže z mojich virtuálnych 30 eur ja som takto veľmi rozumne zainvestoval. Myslím si, že tam mám kurz okolo 11. Maroš, 11, ty 11, si lepší z matematiky. 11,1. To mne úplne stačí. Čiže výsledná suma 333 eur. My sa vidíme v piatok
respektíve vy nás vidíte v piatok a v repríze sobotu, takže zatiaľ pekný večer.